No vidíš, to je samý Facebook, no marketing. A pritom ty si taký, aký si, vieš. A mňa akože nejde o to. Ale ty to vieš perfektne s tým jazykom. Jo. Moji líbať sa niektorí holky říká je nezbedný sumec. Ja som myslela s tým jazykom českým, vieš. S tým českým jazykom v tých básničkách. Tak díky.